Ahojte, máme tu čerstvý diel rubriky Trhy dnes s prehľadom toho najzaujímavejšieho z globálnych trhov. Moje meno je Martin a toto je YouTube kanál zaujalo ma. Tradične sa pozrieme na najčerstvejšie správy z amerických, európskych a azijských trhov a tradične začneme najprv s právami z USA. Tam bola včera lepšia nálada, index Dow vzstúpilo 1%, SP 500 1,42% a NASDAQ 1,8%. Zatiaľ počas primárky Dowers americký index si stagnujú, ale teda ó, máme tu pred sebou ďalší celý obchodný deň, môže prísť množstvo informácií, ktoré môžu ó, samozrejme tými trhmi opäť zahýbať a zajtra si to opäť zhrnieme. Ó, Nasdaq posilnilo tých 1,8% zaokrúhlenie po sérii troch červených dní. Ó, indexy DAO a S&P 500 nasledovali tú dobrú náladu. Amazon posilnilo vyše 3%, Meta 2,3%, Netflix 2,6%, čiže toto boli tie hlavné mm, spoločnosti, ktoré poháňali ten aktuálny rast na Nasdaqu. No a darilo sa opäť aj tomu ETF-ku S&P Regional Banking ETF so stickerom CRE. Vstúplo o 1%, je to index, alebo teda, pardon, nie index, ale etf ktoré je teraz silne sledované kvôli tomu, že ako sa vyvíjajú akcie tých regionálnych bank USA, keďže sa hovorí o tej bankovej kríze. Tak teraz, tento týždeň aspoň, alebo včera aj predčerom, posilnilo, čiže... Um, Čiže t minimálne na teraz je tam, tá nálada o čosi stabilnejšia, uvidíme, ale či sa neobjavia ďalšie negatívne správy v nasledujúcich týždňoch, určite tá kríza nie je zažehnaná, ale teraz je lepšia nálada. Tomás Martin, senior portfolio manager Global Investments, upozornil na to, že aktuálne sú tie akcie ako na hojdačke, lebo investori vyhodnocujú mnoho vecí od politiku, politiky centrálnych bank cez infláciu až po bankovú krízu. Citujem, vždy tu bola prirodzená hojdačka, ale nikdy, nikdy to takto nebolo. Investori musia myslieť na veľmi veľa veci. Jednoducho naozaj teraz musia vyhodnocovať toho strašne veľa. Bude Fed zvyšovať sadzieby alebo nebude? Milia sa tí investori, keď čakajú, že Fed už skončil so zvyšovaním sadzieb? Príde ďalší pád americkej banky, um, spustí to ďalšie kvantitatívne uvoľňovanie, teda v, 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 v ešte väčšej miere. Um, budú mať tí pesimistickí analytici pravdu alebo naopak tí biči... Um, čo s infláciou bude stále taká vysoká, alebo sa spomalí aj kvôli tomu, že proste teraz príde recesia, budú prísnejšie podmienky pre banky a tak ďalej. Veľmi veľa otáznikov, veľmi veľa protichodných očakávaní analytikov, takže tí investori naozaj teraz môžu zhodne na deň úplne zmeniť ten ich sentiment. Teraz to majú najlepšie asi tí dlhodobí investori, ktorí, ktorí proste počítajú, že ich investície sú na 50 rokov. Jednoducho uh, robia si DCA a ono je to asi, asi tá najlepšia stratégia. Proste vychytať aj to dno, aj ten raz ale z dlhodobého hľadiska. Pravdepodobne, ak nie dôjde k nejakej, nejakému brutálnemu, m, nepredstaviteľnému a bezprecedentnému pádu americkej ekonomiky, tak uh, z dlhodobého hľadiska by to malo byť predsa len asi, hádam, OK. Nikto si to neželá, aby k niečomu takému uh, došlo. Pokiaľ je o to, čo dnes sledovať, pozornosť si yeah. vypýtajú viacerí predstavitelia Americkej centrálnej banky. Susan Collinsonová, prezidentka Fedu v Bostone, Thomas Barkin, prezident Fed v Richmonde a Neil Kaškari, prezident Fedu v Minneapolis. Všetci títo traja budú mať vlastne mediálne vystúpenia a budú určite hovoriť aj o tom, prečo Fed zvyšil sa zbyt 25 bodov, čo oni očakávajú do ďalších týždňov, mesiacov, vyjadria k bankovej kríze k tomuto všetkému a teda ich vyjadrenia môžu byť dosť podstatné aj pre trhových analytikov a zrejme aj pre investorov. Aktuálne 52% investorov podľa FedWatch od CME očakáva, že Fed už nezvyší sadzby v maji, začiatkom mája, je to nejakých 37 dní od dnes, no a zvyšných okolo 48% očakáva ešte jedno zvýšenie o 25 bodov. Investori ale teda počítajú s tým, že príde tento rok určite pivot, čiže znižovanie sadzieb. Dnes budú zverejnené aj nové dáta o počte prvých žiadostí o podporu v nezamestnanosti, ktoré ukážu, že či ten trh práce je nadalej taký napätý alebo sa uvoľňuje. Dlhodobo je tam trend počet žiadostí pod, pod 200 tisíc tých nových. A teda vlastne aj Fed by chcel vidieť, aby to číslo bolo asi o čosi vyššie, nech sa ukáže, že proste že predsa len tá nezamestnanosť trošku stúpa, že on, ten trh práce sa ochladzuje, lebo to je jeden z dôvodov, prečo tá inflácia je podľa Fedu stále taká vysoká, že ten trh práce je napätý a vlastne tlačí aj ten mzdy hore a to tlačí tú infláciu hore. Už dlho sme tu nemali niekoho, kto by bol naozaj biče nastavený, no a tým pánom je teraz Ed Jardeny, trhový veterán, človek, ktorý stojí za Jardeny Research, dostal priestor na vyjadrenie svojho názoru na CNBC a povedal, že on vidí S&P 500 index na konci roku na úrovni okolo 4600 bodov, to by znamenalo raz do 20% S&P 500 v tomto roku a o 14% od aktuálnej hodnoty, ako sa uzavrel S&P 500 počas hlavných obchodných hodín. Pričom on to odôvodňuje dvoma vecami. Myslí si, že Fed a FDIC, to je vlastne ten regulátor, ktorý on sa špecializuje vlastne, teda on na, za úlohu vlastne to poistenie tých vkladov Američanov, že tú krízu, tú bankovú zvládnu veľmi dobre, ale zároveň tie problémy amerických bank prinútia Fed vlastne, že nebude môcť zvyšovať tie sadzby ďalej a minimálne ukončí zvyšovanie sadzieb a prav, teda podľa trhu aj začne sadzby znižovať. Podľa Fedu ich bude znižovať až v budúci rok, ale proste toto prostredie nakoniec vytvorí... O, bičie prostredia aj pre S&P 500 a pre americké indexy a teda tie pôjdu hore. A podľa neho teda dosť výrazne. Výrazne sa tým odlišuje od názorov analytikov JP Morgan či Morgan Stanley tých dvoch častokrát zmienovaných Marka Kolanoviča a Toma Wilsona, ktorí minulý týždeň povedali, že teda ešte určite dôjde k jednemu teda s veľkou pravdepodobnosťou, aby som im zase nevkladal do úst cudzie slova dôjde k veľkému, ešte, alebo tomu poslednému veľkému výplachu na amerických uh, indexoch. Uh, čo teda um, oni očakávajú, že dô, nájde vlastne ten bear market svoje nové dno a až potom uh, pôjde hore. No ale tento Jarden je skôr oveľa optimistickejšie naladený aj do ďalších dní. No uh, uvidíme, uh, či je to reálne. Uh, možno, ak sa neobjavia ďalšie problémy, amerických bank, hej. A popri tom, ako by Fed vyhodnotil tú situáciu, že nemusí zvyšovať sadzby, um, hej. Ale ja teda neviem, že či je to reálne... Uh, aby tá inflácia naozaj klesla k tým želaným 2% bez toho, aby Fed uh, nemusel byť ďalej prísny. Uh, to je asi tá najväčšia otázka zo všetkých. Popri tom samozrejme, že či teda tie americké banky už budú OK alebo, alebo, len, alebo len teraz sa tak uh, tvária. Michael Baer, podpredseda Fedu. Um, včera pokračoval vo vypočúvaní pred výborom pre finančné služby v snemovni reprezentantov, kde komentoval aj teda v snemovni te zlyhania, ktoré viedli k zániku bank Silicon Valley Bank a Signature Bank. No a on v podstate počas toho vypočutia priznal, že do určitej miery má aj Fed zodpovednosť za ten prepad, že jednoducho pri takomto krachu tých bank musel zlyhať management banky, orgány dohľadu a aj regulačný systém. Že tak sa na to pozerajú a v podstate zopakoval, že súhlasí s tým, že teda tie podmienky pre americké banky by sa mali sprísniť. Ako som to hovoril aj včera, to sprísnenie bude vlastne znamenať aj to, že Američania budú mať ešte komplikovanejší prístup k úverom. Že nie len, že tie sadzby sú vyššie, ale aj nie nedosadnuté úvery o, v takej miere alebo o, tak často, ako ich dostávali doteraz. No a tým pádom opäť teda bude do tej ekonomiky prúdiť menej peniazy a to je zase ďalší v podstate negatívny fundament pre o, tých, ktorí sa snažia predpovedať ekonomický vývoj do ďalších o, týždňov, mesiacov, rokov. No a keď sme pri tých predpušťaniach, tak o, v tom technologickom, aj keď neviem, že či Warner, Warner Music Group môžem radiť do tejto kategórie, v sektore dochádza k k ďalším oznámeniam o prepušťaniach. Jedno z najväčších hudobných vydavateľstiev prepustí 270 zamestnancov, okolo 4% ich pracovnej sily. No a Lucid, výrobca elektromobilov americký oznámil, že prepustí 18% svojich zamestnancov, okolo 1300 ľudí. Čo je naozaj dosť veľké prepušťanie, je to výrobca luxusného sedanu R napríklad. On, ten Lucid samo sebe nepotešil investorov v poslednom období viackrát oznámil horšie očakávania, pokiaľ ide o výrobu v roku 2023, potvrdil, že počet objednávok vo čtvrtom kvartáli výrazne klesol. No a teda teraz prepušťa, aby znižil nákladovú časť uh, ich podnikania. No a uh, podobné veci sa dejú aj v Rivien, v uh, ďalšom konkurentovi v tom elektro spektrem elektromobilov, ten prepustil minulý mesiac 6% zamestnancov. No a vlastne toto všetko je možno aj dôsledok toho, že Tesla znižovala ceny svojich elektromobilov a snaží sa takú takúto vojnu znižovania cien týchto typov vozidiel, čo minimálne pre ten Lusydar Rivian vyzerá to tak, je aktuálne pomerne veľký problém. Poďme do Európy, tam zaujali sa najviac vyjadrenia hlavného ekonóma Európskej centrálnej banky Filipa Lejna. Ten očakáva, že v Európe dôjde k pomerne rýchlemu zniženiu inflácie, ale aby sa tá inflácia dostala až k tým dvom percentám želaným, tak bude potrebné ďalšie zvýšenie úrokových sadzieb. Tiež povedal, že pokiaľ ide o bankovú krízu, tak tá podľa jeho názoru, čo skoro opadne, tvrdí, že európsky bankový systém je dobre kapitalovo vybavený a je ziskový. Makroekonomický tlak však dostáva banky pod tlak, s čím však vraj údajne v Európskej centrálnej banke počítali. O, UBS, švajčiarsky bankový gigant, ktorý pod svoje krídla prevzal teda padajúcu Credit Suisse, má starodnového CEO Sergia Ermotyho. Akcie UBS na to reagovali veľmi pozitívne, rastlo o nejaké 4%. A ten uh, Ermoty, pokiaľ viem, pôsobil ako CEO UBS medzi rokmi 2011 až 2020 a teraz sa vráca, aby pomohol vyriešiť v podstate toto nelahké obdobie pre UBS, ktorá teda kúpila Credit Suisse, ktorá je v problémoch a teda um, čaká ich nelahká úloha v podstate Tohto, to, túto novú časť ich portfólia dostať do lepšieho stavu. Európska únia chce sprísniť limit pre platby v hotovosti v raj do 7000 eur. Nič nad to teda nebude legitimné. Poslanci európskych výborov schválili návrh takýto a teda ešte musí byť, pokiaľ tomu správne chápem, odobrený v rámci ďalšieho hlasovania, ale vyzerá to tak, že všetko opäť vedie k tomu, že teda tá hotovosť bude môcť používaná byť len v menšej miere ako doposiaľ. No a ruský prezident Vladimír Putin mal podľa denníka Commerce prvýkrát od začiatku vojny na Ukrajine pripustiť, že západné sankcie Rusku ubližujú a majú negatívny vplyv na jeho ekonomiku. Aj z toho strednodobého horizontu zaujímavé. No. Ja som minule dostal po papuli od viacerých, keď som sa vyjadroval k Rusku, takže je to také... Ja sa nehrečie tomu to úplne vyhýbam, lebo lebo proste povedať niečo na Rusko zle, tak to je, toto to, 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 spôsobí šialenú vlnu uh, komentárov a pri tomto človek nemyslí ani nejak akože úplne v súvislosti s tou vojnou, ktorá za mňa a ja to furt opakujem, je absolútne nezmyselná mala by okamžite skončiť. Takže toľko k Rusku. No. Uh, Alibaba už včera teda oznámila, že urobí reštrukturalizáciu, rozdelí firmu na 6 jednotiek, teda sme sa už dostali k tým azijským trhom. No a CEO Alibaba Daniel Oženk včera počas kolu s akcionármi vysvetlil ďalšie nejaké detaily. Každá z tých 6 jednotiek v podstate bude mať možnosť vstúpiť na burzu v budúcnosti a že Alibaba ako tá hlavná tá hlava toho celého bude vo vzťahu voči týmto firmám pôsobiť skôr v povahe aktíva a kapitálu ako ich prevádzkovateľa. Alibaba by mala mať zo začiatku v predstavenstve svojich ľudí, týchto šiestich novoznikajúcich spoločností, ale vraj len dočasne. No a teda investori na to reagovali veľmi pozitívne a vlastne na to rozdelenie Alibaba um, reagovali akcie Alibaba v, za posledných 5 dní rastom o 12% a potom to kolestu o ďalšie 1%. Čiže tá firma Jacka má v podstate predchá, prechádza veľkou revolúciou. Hovorí sa o tom teda, že tento je to už aj trošku pod, alebo teda v súlade s podporou čínskej vlády a tých regulátorov no, tie problémy, ktoré boli v tých predchádzajúcich rokoch, pre ktoré dokonca ten Jack má zakladateľ Alibaba by zmizol a nikto nevedel, že či vôbec žije. Tak vyzerá to tak, že teraz sa opakovať nebudú. Pokiaľ je o Japonsko, japonský premiér uviedol, že v júni predstavia plán nového kapitalizmu, ó, má viesť k inováciám, riešeniu sociálnych problémov a tak ďalej. Austrálii ťažobných firiem, ó, teda akcie ťažobných firiem v Austrálii, ó, aj bank, aj technologických firiem ó, dnes dosť posilňovali. S&P 200 sa dostal na najvyšší úroveň za posledné dva týždne. V Austrálii klesol počet voľných pracovných miest do 1,5% od novembra. Centrálna banka Austr Malajzie očakáva, že HDP krajiny porastie 4 až 5 tento rok. No a centrálna banka Thajska zvyšla úrokové sadzby o 25 bazických bodov na 1,75 Toľko k dnešným správam v rámci rubriky Trhy dnes. Ak sa vám tento obsah páči, kliknite na to tlačidlo odber dole pod týmto videom, aby ste boli upozornení aj na ďalšie videá. Ja označujem túto rubriku teraz hashtagom Trhy dnes, aby to bolo čosi prehľadnejšie. Nechcem slubovať, či pri tom zostanem, bude to závisieť aj od videní odsledovaní týchto videí, neviem, či to neovplyvňuje negatívne vlastne mieru preklikov, ale zatiaľ pre prehľadnosť to skúšam aj takto, ale táto rubrika sa volá trhy dnes, na tom sa nič nemení a verím, že sa vidíme aj zajtra. Prajem vám pekný deň.